Pálo Bobek z Čiech. Po ňom sa bude volať aj nová mena. Čo sa týče tlačiarní, všetci nemajú rovnaké podmienky však. Alebo budú tlačiarne priam v domoch, alebo na dvorku drevené tlačiarničky. Áno, a tým vlastne zabijeme dve muchy jednou ranou, lebo na Slovensku vznikne aj kopa nezamestnaných. Čo s nimi? Postrelať ich nemôžeme samozrejme, ale všetci budú mať roboty veľa, lebo každý nezamestnaný Slovák si bude doma tlačiť svoje bobky. A nyní zpravodajství z domova. Nyní si připomeňme některé zajímavé fragmenty z nedělního pořadu Co týden dal, kde redaktor Otakar Černý položil velice zajímavé otázky slovenskému premiéru panu Vladimíru Mečiarovi a jeho pravé ruce panu Slobodníkovi. Ano, dámy a pánové, opět jsme zde a po dlouhé době se k nám dostali zástupci HZDS, protože až doposud, odmítali návštěvu v našem studiu. Takže, pane Slobodníku, pásní studenti na Slovensku jmenují jako Dušana Neslobodníka. Co nám k tomu můžete říct? Prosím vás, to sú normálne, by som povedal, výmysly, áno, slovenských študákov. Ja neviem, ako títo ľudia mohli začať revolúciu u nás, lebo to, čo sa tam robí na univerzitách, myslím, že je lepšie, keď ich zatvoríme. Áno, ale ja by som povedal k otázke Slovákov jednu vec. Slováci, prosím vás, lebo ja to poznám, ja som minister kultúry, sú najstarší národ na svete. Áno, lebo je vedecky dokázané, že aj Pán Boh stvoril Adama. Tu pozná každé malé dieťa, hej. Ale Adam nebol prvý človek, ale bol to prvý Slovák. Áno, to sa napokon škomolilo na Slovák, áno, a jeho manželka nebola pramáti Eva, ako vravia Čehuni sprostí, ale bola to matica Slovenska. Čiže z tohto vychádzame a ešte jeden taký dôkaz o tom miestu je na Slovensku, lebo tzv. Babylonská beža, áno, stávala na Slovensku v Babylonskej Bystrici. Áno, děkuji, pane Slobodník, a teď otázka pro pana Mečiara. Pane Mečiare, vy stále jezdíte, jednáte s ODS a českými partnery, ale já si velice dobře pamatuji váš projev pro lidi na náměstí SNP, kdy jste jim říkal zajímavé věci. Pamatujete si ještě, co jste tam říkal? Samozrejme som není sprostý. Pamätám si veľmi dobre. Vtedy som povedal, že ľudia ako na Slovensku ma vyhnali. Áno, vyhnali ako besného psa. Ja som vtedy povedal, ja sa vrátim a nebudem sám. Bude nás veľa. Dnes som tu a je nás veľa, skutočne. Môžem menovať ja, Milan